ľudia! Zhodil som si rebrík! Bože, celý svet je proti mne. Ešte aj ten rebrík, ten debilný kus kovu ma nemá rád. Julo! Julo, tu som. Tu je Šimon. Julo, tu je Kováč. Čaute. Čo? Julo, prosím ťa, ani sa nehni. Julo, nezabíjaj sa, nestojí to za to. To sa to chce zabíjať. Prosím ťa, Julo, vydrž. Prosím ťa, vydrž. Prosím ťa, upokoj sa a poď dolu, prosím ťa. Počúvaj, Šimona, všetko sa dá vyriešiť. Máš problém s prácou? Nevadí, to vyriešime. Máš problém so splácaním úveru? Aj to vyriešime. Vrátime sa do roboty. Áno, a vrátime ti aj Gabiku. Prosím ťa, ale neskáč, Julo. Počkaj. Vy vybavíte, že ma vrátia do roboty? Áno. Hneď teraz zavolám Vašovi, nech ťa vráti späť do práce, dobre? O, to sú len také plané sľuby, to viem. Nie, Julo, veď volám, pozri sa, volám. Prosím ťa. Čo je, nezdvíha? No, ja. Ja som vedel, že to takto dopadne. Nie, počkaj, Julo. Dobre, idem tam, ja sa vrátim, prosím ťa, ale neskač, dobre? Neskač. Ja neviem. Julo, žij kvôli mne. Dobre, kvôli mne. Dobre, no, to urobí radosť, tak... Si super, dobre. Prosím, dobre, povedz mu niečo, aby zabudol na toto strašné. Prosím ťa, hneď som tu. Julko, hneď som tu! Vydrž! Julo! Pamätáš, ako sme spolu robili tie hotdogy? Pamätám. A čo? Tedy bolo dobre, nie? Tedy bolo dobre. Tedy bolo. Tedy mal môj život ešte zmysel!